Dobrý deň, vážení priatelia. Aj tento týždeň som dostal opäť e-mail, hoci už sa píše rok 2024, s požiadavkou, aby sme vypracovali cenovú ponuku na projekt GDPR. Prosím vás pekne, dnes naozaj nepotrebujete takéto haldy dokumentácie, rôznych obrázkov a katalógov za drahé peniaze. A keď už ich náhodou aj historicky máte a zdedili ste ich, tak si skontrolujte, kedy boli naozaj vypracované a či vôbec ich podpísal štatutár a máte ich prijaté medzi interné riadiace akty. Ale toto naozaj je minulosť. Dnes potrebujete mať nejaké účelné riadenie ochrany osobných údajov, tak ako vidíte za mnou, je to poctivá analytická práca, z ktorej potom následne vychádza jednak bezpečnostná dokumentácia, informačné povinnosti, ale tomu predchádza audit. A ako sa k nemu dostanete, akým spôsobom ho zrealizovať, sa dozviete na našich školeniach, ktoré robíme pod hlavičkou Férová služba na jar tohto roku. Volám sa Roman Václav, téme ochrany citlivých aktív sa venujem od roku 2006 a som vám k dispozícii. Ďakujem pekne.